keď raz deti začnú hnevať. No tak, prestaňte vrieskať! Ty vrieskaš! Rodičia sa môžu aj zblázniť. Tieto deti potrebujú 5 lekcií. Nikdy! Prestali sa byť? Ako nás prinútila robiť tie veci? Jej palica vypúšťa nejakú čudnú chemikáliu. Ako kúzlo! Emma Thompson v rodinnej komédii Kúzelná opatrovateľka 2 v piatok o 20:30 na Markíze.